Dobrý deň dámy a páni, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Ako vidíte, nachádzam sa na stanici Vinohrady, tuto už odchádza vlak, no a hen tam je potom ďalší vzadu. To asi nemôžete na kamere vidieť, ale ukážem vám pekný záber z vlaku. Keď sa vám moje predošlé video s hriankovačom páčilo, tak pre všetkých, ktorí máte radi Minecraft, mám dobrú správu. Počul som, že v Malokarpatskej knižnici v Pezinku majú knižky o Minecrafte. Poďme sa tam teda pozrieť. Cesta trvá 15 minút, ideme tam vlakom a stojí 1 euro. Aha, aj sa nám to rozsvietilo. Super, bola tu docela tma. Do stanice, do knižnice je to úplný kúsoček. Tak si teraz ukážeme cestu. Tak a sme tu. To som zvedavý teda, či tu tie knižky o Minecrafte majú. Takže ideme sem. Majú. Určite choďte Malokarpatskú knižnicu navštíviť aj vy. Požičali sme si 2 knižky, volajú sa Stavebné chuťovky 4 a 5. Nachádza sa tam 20 rôznych návodov na stavby, no a ja som si z nich vybral túto kráľovskú žabu. Je najľahšie, takže je to teoreticky to najlepšie. Tak ju poďme postaviť v Minecrafte. Ideme na to. Tada, a je to. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Ahojte!